chlapi, stop. Toto, čo tu bolo, neopášte sa zverejniť, lebo vás dám na políciu a na súd. Jednoducho nesúhlasíme s tým, aby ste toto zverejňovali, čo tu bolo. Týmto vyhlasujem naše rozhodovanie za tajné. Aj farár, aj neznám, kto príde, vydiskutujeme sa za toho. Aby sa to nezverejňovalo? Ako, nemusíš, lebo uze to pánbalo. Ale však nikto nepodpisoval GDPR, pokiaľ robí. A ináč, ochrana osobných údajov. Ja si neželám, aby som takde bola na nejakých zaberoch. Neopovážte sa, dajte môj ksicht riňami zverejniť. Lebo budete mať bez problémov.